Dobrý deň, krasatelka. Nazdar, ja všade vypadá. Tam fučalo, chcel som už po ceste, ale fučalo. Reku, zabudli sme si v štúdiu duchové mikrofóny. Čo tu robíš? Prečo si tu? Na čo si tu? S kým si tu? A s čím si tu? Teraz kráčam po poľnej ceste, ktorá je označená ako cyklistická cesta. A som tu, lebo už dávnejšie som plánoval ísť na nejaký dlhší čas pri Slovenský raj. Lebo zatiaľ som sem chodil len jednodňovo. A Jočer nechcel. 18 sa mi pripalili do kufra. My sme tu skupina 19 ľudí, ktorí majú niečo spoločné s klubom radosných a spokojných abstinentov z Kanianky. Čiže inými slovami, krása klub z Kanianky, tu na rodinnej terapii. Sme ubytovaní v Hrabušiciach. A dneska máme takú prvú zoznamovaciu ľahkotúru. Ideme z Hrabušic spomínanou cestou na Tomášovský výhľad, potom kúsok Hornadom a naspäť. Takže z toho je asi jasné, prečo som tu, čo tu robím, ako som tu. Máme naplánované kopec akcií, dúfam, že aspoň polovicu sa podarí uskutočniť. A keďže ideme cyklotrasou, tak sa musíme vyhnúť aj cyklistom, ktorých pozdravujeme klasickým hop, hop, hop. Vzájomne, ja osobne sa teším a myslím, že aj ostatní na to, čo nás čaká. A zatiaľ som ja spokojný, takže počkám pozor. Počkám si na to, hop, hop, aj deti. Posem, pozor, Alinka! Hop, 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 hop. Nie ste vy náhodou z Pardubic? Už si. Natáča zase. Chcete vidieť, nevadí? Nie. No, sír. Ťačka ide. Paďa, kde si? Paďa, pokus. Počkaj, vy ešte sa. Ešte jedna trasa je, že po vrchu sa nájsť po žltej na Retanovský plyn. Ľudíček. Dievčatá, menej by som rozprával a viac prepletal nožička. Dievčatá, a to však, a to aj čo tu máme, aha, Jaro je v posledku. Sme sa na mňanka. Dobre, koprivím sa, či čo sa opichliačujem. O, poď ma, kde si? Eliška, pozri na tie katre vo vode. Ja len vynimočné kúšky. Selfie! Si 100 bodový. Jeden schod malo. Ja neviem, čo to pozorní práve. Už, dobre. My jedem, ďaloký je kraja. Hrnulší je sasedy, šťastlivý je družia. Nám veselo žijúca, my pesenku pajom. A tej pesenke pejúca, potomka by žijom. Krasata, krasata, unesom sa vojkata, či žinka sama. Oj, červený brat, čo hovoríš na dnešné počasie, čo? Dobre, na Google dávali informáciu, že všetké rebe ľudia nás dneska napadnú. Čo ty na to? Čo? Ine, čo hovoríš? Ja premenujeme na mlku tvár. Tvár je popolvár. Nie? Tak to bolo v rozprávke. Hledá tvár. Las cosas que hicimos ayer, oh, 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 son todo lo que creo.
No, tak sa smej! Zdravško! Zdravško, kto bolo na tomto? Hej! Kamen. Vidíš? Ja som nemal takého poradcu v sebi. No, a normálne kráľa. No, ťa prekrasa celku to nespraví. Chce sa tam odchopiť? Áno. Tak ich vyhoď, chce sa tam odchopiť? Nie, strašne, voda, pitná voda. A dá sa povedať, že prvý vidí posledného. Chela, Rivas, Tony Dark Eyes.